Nachádzame sa v bočnej uličke obce Lastomír, čo je vyhľadávaná obec vďaka jej rýchlej dostupnosti do mesta a ukážeme si na predaj tento tehlový rodinný dom, ktorý má novú strechu, ústredné kúrenie a záhradu o výmere takmer 1600 m2. Vítaj na obhliadke. Nachádzame sa v vstupnej predsieni, ktorá disponuje vstupom do jednej zo spální, ktoré sú vzdušné. Pokračujeme do obývačky dennej časti, ktorá disponuje vstupom do druhej z izieb a vstupom na takú mini terasku, ktorá je krytá. Denná časť je vzdušná, pokračujeme smerom do kuchyne. Popri kuchyni máme po pravej strane kúpeľňu a po ľavej strane máme druhý vstup do domu. Kuchyňa, kde je miesto na jedelenský stôl, chladničku, disponuje linkou, sporákom a praktickou špajzou. Výmera interiéru je 105 m2 a ďalšie detaily o tejto chyške nájdeš na našom webe. Takže majte sa fajn a vidíme sa na prehliadke.